Takže zdravím všetkých, moje meno je Naďo a ja vás vítam pri asi takom zaujímavom, nie, ale asi veľmi prelomovom videu z hry Minecraft, ako ste si všimli. Ale určite ste si všimli, že toto nie je normálny Minecraft. Áno, toto nie je mobilný Minecraft, povedal mi lepšie. Ale je to Minecraft Java edícia. Keďže sa pomaly, ale isto... OK, čiže možno už aj v čase vydávania tohto videa máme 500, ale každopádne to je problém môjho budúceho ja. Tak som sa rozhodol, že za tých 500, ktoré dúfam, že teda dosiahneme, tak kúpim si Minecraft Java edíciu. Urobil som asi teda dobre podľa mňa a malo to aj niekoľko takých dôvodov, že na Java edícii, lomeno teda počítačovej verzii, sa dá podľa mňa experimentovať s tým Minecraftom viacej a dajú sa tu robiť podľa mňa zaujímavejšie challenge ako na mobilnom Minecrafte, ktorý tieto možnosti asi nemá, tak by som to nazval. A jo, takže budeme hrať Minecraft, ale jak som teda hovoril, že tento Minecraft asi teda poskytuje viacej nejakých možností, nejakých challenge alebo tak, tak som sa teda rozhodol urobiť jednu challenge, ktorú som síce nikde nevidel, ale prišlo mi to dosť zaujímavé a bol to prvotne nápad, že by som to urobil na mobilnej verzii, ale povedal som si, že to by nebolo asi až také dobré. Keďže to by asi nefungovalo presne tak, ako by som potreboval. A tak som si povedal, že pravdepodobne sa to bude dať nastaviť, aby to fungovalo tak, ako chcem na počítačovej verzii, čiže nebudem to už veľmi nejako obkecávať, aby ste vedeli, o čo ide. Budeme hrať jednoducho svet, na ktorom budeme hrať Minecraft, áno, survival. A tento svet si pomenujeme Aďou prvý YouTube svet. Áno. Bude to Aďou prvý YouTube svet. A bude to survival, difficulty normal asi, cheaty vypnuté, datapacky, takéto veci nepotrebujeme. Je to ostatné veci, ale máme tu more world options, 3 bodky. Generation structures, to tam necháme zapnuté. A dáme si world type super flat. A vy už trošku viac bystrejší asi viete, o čo pôjde. Zapnem si aj bonus chestu, lebo to už by bola fakt veľká tryhard challenge, alebo teda veľmi srdciacká challenge, ak by to bolo bez tej chesty. Takže ja si tú chestu dám, dáme done. Jo, svet si necháme. Dáme si vytvoriť nový svet. A od tejto chvíle dúfam, že ma bolo všetko do týchto 3 minút počuť. Jo. Asi tak. Čiže svet sa nám vytvára. A jo. Vám, čo to doteraz nedošlo, tak už vám to dojde, došlo. A hráme Minecraft Superflat, teda rovný svet. A budeme tu mať za úlohu jednoducho vyhrať asi. Alebo teda, asi vyhrať, neviem, či sa nám to podarí, ale každopádne, máme tu nejaký obsah, máme tu pickaxe, máme tu sekerku, máme tu nejaké sticky, nejaké drevo, ďalšie, no, dosky, alebo teda plenky, nejaké jedlo, aha, zase nejaké jedlo, dobre, máme tu 4 torče, tak, ja si vezmem a vykopem túto čestu drevenú, a teraz, si asi poviete, že je koniec. Každopádne, určite koniec nie je, lebo zaprvé tu nás sú ovce, ktoré by nám boli dosť potrebné na posteľ. A keďže sa nebudem spoliehať na to, že nájdem nejakú dedinu, tak ich všetky zabijem radšej hneď teraz. Tak. A jo, teraz môžeme ísť hľadať asi nejakú dedinu, ktorá by sa tu mala nejako random generovať. Čo dúfam, že sa stane. A áno, presne tak, je tam jedna. A jo, sú tam aj stromy, čiže budú z toho saplingy, čo sa pre mňa veľmi hodí. Ale mohla by tu byť niekde aj kováreň, je tam Iron Golem, to je dobré vidieť. Ale mohla by tu byť kováreň, čo by mi veľmi uľahčilo život na tomto svete. What? Koľko je tu týchto slimov? Dúfam, že ma ja teraz sem počuť. Dobre, ja pôjdem sem a tu nie je ani kulový, takže ideme, o, preč. Jo, no vyzerá, že tu je fakt kulový. V celej tejto dedine, nielen v tom jednom dome. A
Áno, to som nechcel. Oh. Kde je golem, kde je golem, kde je golem? Ten golem pôjde po mne teraz. O, nie, nie. Ideš? Čau. Nie, nie ideš po mne, výborné. Tak, dobrý deň. Čo predávate? Nič, čo by som momentálne potreboval. Dobre, je tu česta, je tu nejaký papier, je tu stick. A sú tu tri chleby, výborne. Keď sa bude hodiť, čestu si vezmem, lebo tebe je úplne k hovnu, kámo. Že? Jo. Žrádlo, to sa bude tiež hodiť, ale to si teraz, toto si dám preč. Jo, tak to si všetko poberieme, tu bude všetko, čo budem pre svoj život na tomto svete potrebovať. Máme CD, no hej, áno, je to asi všetko, čo by som potreboval na tomto svete. Každopádne bolo by super nájsť ešte nejaké ďalšie čestky, ktoré tu zatiaľ nevidím. Ale tu by mala byť jedna, áno. Je tu kompas, čo sa bude celkom podľa mňa hodiť, mapa, ktorá sa asi ešte hodiť nebude. Ďalší chleba, čo sa hodí vždy. Sem asi nejdem. Tam asi nič nebude, predpokladám. Aj keď klej by som mohol hodiť, čo ty predávaš. Jo, tak asi nič, čo by som tak veľmi teraz potreboval. Jo, a tu je niečo? Nie, tu nie je nič. Každopádne, natiežíme si strom. A možno... teda, no určite z neho dostaneme sapling, ktorý budem potrebovať na to, aby som mal aj stromy, alebo teda, jak teda povedať, nekonečnú farmu na stromy, keďže každý strom produkuje saplingy a každý sapling produkuje ďalší strom, takže kocke povedané. Za ten čas, kým sa toto tu na oškube, alebo ak by som to asi nazval, tak asi by som poťažil domy, bude to trošičku povede si morbidné, ale tým, že ja im zničím domy, tak tým pádom vlastne sebe, jak to nazvať, vytvorím pomôcky na to, aby som dostal... Ťažko to teraz opísať, čo som chcel povedať, ale to je teraz jedno. Vezmeme si slambory, neviem, že či mi ich bude treba, ale však prečo nie. Tohto chlapca teraz udriem. A bude chcieť zabiť, dobre, spom. Nejdem to nejako inak skúšať, lebo ešte by som zomrel a to by som fakt nechcel. Čiže ty, kámo. Bum. Tak, ešte hit. Jo, mám ho. Zažereme sa. A keďže sú tu slimovia, tak ja si to zničím tak trošku sofistikovane. Oh. Dobre, máme 3 irony, to sa hodí. Jo, tak. Toto si vezmem, s bohom. Idem si po OOO, samplingy, ktoré neviem kde vlíti zase sú. Jo, tu. A nie je tu ešte... Ani jeden! Hej. Nemožem sa. To musím fakt všetko zničiť ručne, hej. Oh. Nevadí. Je, sapling. Máme sapling, výborne. A ja som teraz prišiel na jednu vec, že potrebujem si niečo nastaviť, takže dajte mi v tehnúku. Well, nevyšlo mi proste to, čo som chcel. Každopádne... No. Jo, máme sapling, bolo by dobre mať ešte aspoň jeden. Čiže budeme mať minimálne 2, čo by sa hodilo, ale nie je tu ani druhý, takže to je ale teraz trošičku jedno. Vytvoríme si... Aha, crafting. Ktorý mi teraz treba. Vytvoríme si... Fúha, no krompáč, by bolo dosť dobré. Áno. Tak. Načižíme si viac kamňa, čiže rozoberieme tento dom. A... Vytvoríme si nejaké ďalšie kamenné nástroje, čiže asi iba sekeru. Povedal by som. No a ďalej uvidíme. Bude tam môcť byť láva a s lávou budeme môcť a s lávou a vodou budeme môcť vytvoriť kobaltom generátor a ten nám veľmi uľahčí život. Jo, a ja som ešte si chcel vyrobiť jednu vec. Tak.
Je to vedro vody, teda vedro a za chvíľu bude aj vedro vody. Tak, crafting zničíme, ideme si po vody, bo po vodičku. Jo, tam je voda. Bude treba asi ešte jednu vodu, teda skôr určite jednu, ale to je teraz trošičku jedno. Jo, posiel máme, mám všetko, čo teraz potrebujem, takže... Jo, ja som tady to asi prišiel, že? Jo, tak pôjdem smerom tam, ďalej. A snad sa podarí nájsť nejakú ďalšiu dedinu a po prípade možno niečo aj iné, čo by som fakt ocenil. Jo, a takže som vám chcel povedať, že ak ste si teraz všimli, tak mám vlastný skin, alebo teda skin z... No, z Minecraftu... No... Do mobilného Minecraftu, tak to som chcel povedať, mám aj v tejto počítačovej verzii a som za to veľmi rád, lebo páči sa mi a som rád, že ho tu môžem mať, lebo mať toho Steve'a alebo Alexa, to by som fakt nechcel. Čiže máme nejaké jedlo naviac? Ešte nie, máme len 5 chleba, čo je celkom dosť, ale mohlo by to byť aj viac, takže... Tak uvidíme, že či nájdeme nejakú dedinu ďalšiu, alebo teda, jak som povedal, niečo aj iné. A jo. A keď tak dúfam, že sa vám takáto séria bude páčiť, lebo mne sa to zdá ako celkom originálny koncept a celkom akože zaujímavý. A asi tak, nechcem si nejako nahrávať, ale podľa mňa je to tak. Ale tak samozrejme môžem sa mýliť, takže keď tak mi to napíšte do komentu. A jo, a keď tak môžeme robiť nejaké challenge, nejaký survival alebo niečo také ako hardcore a tak, také veľmi hrať nebudem, keďže ja nemám veľmi skill v tomto momentálne, čiže by som, no, pri hardcore by som zomrel veľmi rýchlo a pri iných, alebo teda pri normálnom survivali by to bola celkom nuda, keďže ja... Jak to nazvať, nemám veľmi akože rád takéto veci. Výnimočne, o, dedina! Našli sme dedinu presne pred západom slnka. Tam je... Dve dediny! Hustý! Tak to je dosť dobré. Možno v jednej aj bude kováren, čo by bolo super. Tak to je pekné, super. Ja sa idem rovno vyspať do nejakého domu, keby som náhodou zomrel, tak sa neobjavím niekde preč. A máme našu prvú noc! Na tomto svete, super plochom. O, výborne. Tak. A jo, no a čo teraz? Ideme to tu prechrávať. Logicky. Ja dám Iron Golem, toho asi pravdepodobne zabijem. Pre Iron. Budeme mať nejaký Ironový kompáč asi. Tam by mala byť čestá? Nie. Tam sú len knihovnice, takže to mi teraz netreba. Takže zabijeme tohto pána. O, už ide. O. A ja nemám zase bloky v ruke, sakra. No, napríklad vlna môže byť. Hej, prečo ma nechal? Kde si? Dosť ma to znervozňuje. Tu si. O, ideš po mne. No tak poď. No. Počkaj, ešte sa najem. Počkaj, kámo. No. Tak uvidíme, na koľko hitov zabije kamenná sekera Iron Goloma na počítačovej verzii. Takže. Jeden. Dva. Tri. Čtyri. Päť. Šesť. Sedem. Osem. Na 8 hitov. To je celkom doslušné. A koľko ironov nám padlo? 5! Výborne, to sa hodí. Jo, všetko sa hodí momentálne v obsahu mojho inventára, ale okrem toho Iron Golema to nebolo asi nič, čo by som potreboval naviac. Čiže pôjdeme tam tým smerom, tam bola druhá dedina, áno, je už odtiaľ aj vidno. Čo je super. Jo, tu asi nič nie je. Môžem sa pozrieť sem a rozhliadnúť sa, že tu niečo je. Jo, je tu nič. Žiadna kováreň, ani nič, čo by obsahovala česty. Vyskúšam Emerald Bucket a vyšiel mi, wow. To som mi čakal. Čakal som, že sa chytnem. Som dosť dobrý, haha. A je tu chleba, čo je celkom dosť dobré, ale
Čakal som aj niečo, že viac. 7 emeraldov a máme leather tunic. No. Tento by bol lepší. 6. Čo mi dáš? 15 bitrutov. Jo, ale tu na nič nie je, jo. Tak počkaj, tak jak získam emerald nejaký? Počkaj, tak najprv zabijeme zase Iron Golema. O. Tak ideš po mne? Jo, ideš po mne. Dobre, tak dobre, zabili sme Iron Golema. Opäť. A koľko Ironov z neho padlo? 4! Slušné. Kde je tu zase ďalší slime, Krisi, pane? No, počkaj, ty, daj mi... Čo, slime, tak to nič. Už ho nechám do villagera radšej. Oberiem asi tie torče, to by možno bolo tiež treba. Alebo to by tiež asi mohlo byť celkom potrebné, jo. Ešte... Tu sú ešte nejaké torče. Takže vy dvaja, ty, 3 emeraldy, no tak. Ešte tu by mohla byť česta, áno, je tam česta a je tu sapling, ktorý potrebujem, alebo ktorý by som chcel, výborne. 2 emeraldy, výborne. A 4 jablka, ktoré mi momentálne treba, ale vlastne treba, áno, treba. Jo, tak asi si vyrobíme, krompáč a sekeru. Jo. Tak, toto dáme nejakú takto. No dobre. O, to vyzerá nejaká väčšia, ale to vyzerali aj tie všetky ostatné predtým. Aj keď táto by mohla možno obsahovať to, čo potrebujeme. Takže máme tu zemáčky, no, tak, máme tu jablka a máme tu ešte ďalšie saplingy, čo sa celkom hodí, musím. Asi na tak isto som ho zabil, keďže, aha, no isté, že som ho zabil, lebo táto a táto sekera majú úplne rovnaký damage, čiže zabíjať budem asi iba kamenou a nie ironovou. Každopádne máme 7 ironu, čo je... Čiže sme dostali 4, čo je dobré celkom, podľa mňa. Jo, a ešte tu je posledná česta, ktorú chcem vybrať. A sú tu ďalšie jablka, ďalšie zamáky a ďalšie chleby. A to je všetko, čo sa tu dalo získať, wow. Zatiažíme si ešte nejaký kameň na cestu. Už sa objav. To nie je tak ťažké. Už tu vidím skeletonov, už tu vidím zombíkov, už tu vidím skoro všetko. No, zase tu nič nie. A ja chcem vedieť, kurňa, prečo. Ne, nie tu nič, čo by som potreboval teraz. O! Edge Smoker, to by som možno potreboval. Alebo tá. Bolo by možno dobré ho mať, a to je ale jedno. Vyzni, fuj. Dobre. Ne! Nebuchaj. O, super. Fúha, tu by mohlo byť niečo, prosím, že by... Ne. No dobre, ale takže toto bude asi pre toto video. Prvé video z počítačového Minecraftu, asi všetko. Ak sa vám páčilo a chceli by ste, aby som pokračoval v tejto super flat sérii, tak nezabudnite dať like a odber, čo ste tu nových, čiže za chvíľu máme tu 500. Ak asi nejaké ďalšie informácie o tomto počítačovom Minecrafte, ak by ste sa teda chceli spýtať, to akože do komentu aj na to, kde sa videu z tejto hry, alebo teda z tejto série odpoviem, jo, to bude asi teda pre dnešný prvý diel asi všetko. Jo, my sa teda pravdepodobne vidíme pri ďalšom videu, alebo možno aj streame, to je teda ale asi jedno. Jo, to je asi teda pre dnešok všetko, čiže zatiaľ čo ty, čaute!